7. marca uplynulo 168 rokov od narodenia Tomáša Garrigua Masaryka. V deň tohto výročia si pamiatku prvého prezidenta Československej republiky už tradične pripomenuli v našom partnerskom meste Hodoníne. Organizátori tento raz privítali niekoľkých mimoriadnych hostí. Na spomienkovom podujatí sa okrem iných zúčastnila pravnučka Tomáša Garrigua Masaryka Šarlota Kotíková i predseda vlády Českej republiky Andrej Babiš. K účastníkom slávnosti patrili i tohto roku primátor mesta Holíč Zdenko Čambal a jeho zástupca Rastislav Caletka. Hostia vo svojich príhovoroch priblížili najmä osobnosť a dielo Tomáša Garrigua Masaryka, zakladateľa prvej Československej republiky, ktorej sté výročie vzniku si v tomto roku budeme pripomínať. Dôležité je to výročie, sté výročie koncom októbra, 28. októbra, kedy vznikol prvý spoločný štát Čechov a Slovákov. Aj keď dnes sú to dva samostatné štáty, ale myslím si nad štandardnými vzťahami a nebyť tohto momentu, ktorého z té výročie si budeme o pár mesiacov pripomínať, by dnes nebolo samostatné Slovensko. A na čele toho celého stál Tomáš Garrigua Masaryk, náš prvý československý prezident a samozrejme bol tam aj veľký syn slovenského národa Milan Rastislav Štefánik, ktorí spolu robili tú československú štátnosť a myslím si, že tí ľudia, ako som v tom príhovore povedal, väčšinu národa spájali, nerozdeľovali. To by malo byť, myslím si, aj mementom pre dnešnej časy. Pomienková slávnosť vyvrcholila položením vencov a kvetín k pomníku Tomáša Garrigua Masaryka. V podaní malej dychovky vojenskej hudby Olomouc zaznela na záver aj štátna hymna Českej i Slovenskej republiky. Po skončení pietného aktu sa hostia presunuli do priestorov Hodonínskej galérie výtvarného umenia, kde sa uskutočnilo neformálne stretnutie s predstaviteľmi vedenia mesta.